Vítajte pri súťaži o Juany Matej, ktorý teraz sa uskutoční žreb. Do žrebovania sa zažrebovali 4 hráči a ich teraz prečítam. Samo E, Jaro J, Adam B. Ale keďže do finále môže postúpiť iba prvá trojka, tak ja som si pozorne počujete pesničky a vybral som si tieto 3 mená. A to je všetko. Toto meno nepostupí. Lebo pesničky sú také, kde sa má spievať a nie remixovať čistý blúd. Takže tady je miska, ktorej sa bude miešať. Jeden z týchto troch získa postavičku. Takže ja to ukážem, aby som si nepozeral. Mieša sa. Tak a víťaz je tu. A je to Jaroslav Haluška, takže tady ukážem víťaza. Jaroslav. Tak a to je z dnešného losovania koniec. V piatok do 5. C sa dostaví a získa túto kartičku a tohto pánačka Juanu Matej. Som povedal. Dobre. To je z dnešného losovania. Dnesko má prvého víťaza a pripravte sa, budú ďalšie a lepšie súťaže. O lepšie veci, napríklad 4 hry na počítač, hra na Playko 2 a tak ďalej.